film Heitman Florian van der Mühle je komédia nakrútená filmovou spoločnosťou DEFA v roku 1968. Rok po porážke Napoleona sa zišiel vo Viedni kongres, ktorý rozhodol o usporiadaní novej Európy. Prostým ľuďom to však bolo celkom jedno. Žili v stále väčšej chudobe a začali sa preto búriť. Povstania sa ujíma bývalý cisársky vojak a terajší mlynár Florian, ktorý sa rozhodne odísť do Viedne k cisárovi, aby mu vysvetlil, ako sa veci majú. Netuší však, že si ho vybrali priaznivci Napoleona k tomu, aby doviezol do Viedne dôležitý list, bez toho, aby niečo tušil. Tento výpravný historický film, natočený v bývalej Nemeckej demokratickej republike, uviedla DEFA prvýkrát v 70mm formáte. Ja som si ho pre vás pripravil v pôvodnom znení s titulkami. Sacre! Das soll nun ein Beschuss sein, so ein blödes, verpufftes Geflackere!